Dôležitá správa pre ženy a mužov na Slovensku vo veku 40 až 85 rokov. Vedeli ste, že sa môžete poistiť na čiastku až 10 000 eur so životným poistením Moji blízky? Na nič nečakajte a zavolajte nám. Ide o cenovo dostupné životné poistenie pre všetkých od 40 do 85 rokov. So životným poistením Moji blízky nemôžete byť odmietnutí kvôli vášmu zdravotnému stavu a poistenie vás bude kryť po zvyšok vášho života. Poistné krytie môže byť pripravené k odoslaniu vašim blízkym už do 24 hodín a je možné ho použiť k úhrade poslednej rozlúčky alebo iných nepredvídateľných výdavkov. Na nič nečakajte a zavolajte nám. Urobte to pre seba. Urobte to pre svojich najbližších. Zavolajte nám a zistite, ako získať životné poistenie s krytím až 10 000 eur.